Dobrý deň. V tomto návode si ukážeme, ako zobraziť históriu predchádzajúcich výsledkov na novej webovej stránke rikvas.com. Prostredníctvom navigačného menu v ľavej časti obrazovky prejdite na stránku História výsledkov. Následne vyberieme program, pre ktorý chceme zobraziť históriu výsledkov. Potom vyberieme číslo cyklu a ešte číslo vzorky. Po výbere programu, cyklu a čísla vzorky sa na obrazovke zobrazí história výsledkov pre danú vzorku. Uvidíte všetky výsledky, ktoré boli v minulosti zadané a taktiež aj tie výsledky, ktoré neboli zadané, ale bol k nim uvedený dôvod nereportovania. Ak chcete zobraziť históriu výsledkov podľa analyzátora, jednoducho použite filter analyzátorov v hornej časti stránky. Vyhľadajte analyzátor, pre ktorý chcete výsledky zobraziť. Rovnako môžete v pravom hornom rohu rýchlo vyhľadať konkrétny analyzát a skontrolovať, či bol pre zadaný výsledok. Ďakujem za pozornosť.